Tobě zemřela maminka v 51 letech. Áno. Mal som 12 rokov. Dúfam, že nebudem plakať, ale zobral som si servitku. A proste sme sa bavili o tom a proste zaspala a už sa proste nezobudila. Pre mňa bolo hlavne to ťažké, že ona vlastne zomrela v decembri, teraz v prosinci. A bolo to vlastne pred Vianocami. A to boli vlastne prvé Vianoce, keď som nič nedostal. Nejaký Paťo a nejaký Ježišek. Ale ako pre mňa, ako pre dieťa, to bol taká rana. A to napríklad aj s tou mojou orientáciou, že vlastne som to nemal komu úplne povedať, lebo tí chlapi sú takí iní v tomto. Takže že tá mama by to určite lepšie pochopila. Ahoj, já jsem Šárka a mým dnešním hostem je účastník Hell's Kitchen Česko, Patrik Kolár alias Paťo. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Já jsem moc ráda, že jsi přišel. Ja si to veľmi vážim, ďakujem. Že som tu u bachelorky. Bombshell. Nová. Teším sa veľmi, ďakujem veľmi pekne. Pani Kolombová. Tak to jsem nečekala, že to tady na mě takhle vytasíš. Tak všetci sme to videli, nie? Takže... Až mi z toho se slezl mobil dolů. Dobře, no, každopádně, dneska jsme tu kvůli tobě hlavně, že jo. Je to pár dnů, co ses rozloučil oficiálně z Hell's Kitchen. Jaké to pro tebe bylo, ten pocit, že si nezískal ten vytoužený černý rondon? Bolo to asi, bol som určite z toho smutný, lebo to bola taká akože, moja prvá meta vlastne v Hell's Kitchen bolo určite tá bageta a druhý už potom bol vlastne ten čierny rondon. Už ako to hovoril vlastne ten Honza, že to je vlastne taká odmena vlastne za to všetko, takže som ho veľmi chcel získať, ale ja to proste berem ako hru, môže vyhrať vždy len jeden a proste piati uvarili lepšie ako ja, takže ja to proste, je to tak a berem to proste tak, ako to bolo, len ma to samozrejme, že ma to mrzelo, lebo je to takýto maličký kročik od toho, ale nakoniec ho mám doma, takže lebo mi ho Honzik dal ako darček, takže je u mňa v skrini, ale ja sa teším, ja som sa však zvedavý, že čo nás ešte čaká ďalej vlastne v Hell's Kitchen. No na to jsem se právě chtěla hned zeptat, že vím, že ti to tam Honza Puťukář nakonec dal jako dárek, jestli si ho nikdy nevystavil. Takže ho máš ve skříni. Áno, no ja si pamätám, že vlastne ja si inak myslím, že som jediný, kto má ten čierny rondon, pretože oni iných potom nedávali. My sme dostávali vlastne úplne po celej show ako dar tie biele rondony, ktoré sme mali, alebo bielo-modré, bielo-červené. A tento čierny, podľa mňa som jediný, kto ho má doma. Takže podľa mňa ho nikto z nich piatich nemá doma a pretože a si pamätám, že ako som ho dostal, tak prišla za mnou kostýmerka a ona hovorí, že to ti musím proste zobrať a ja, že nie, vieš, a tam prišiel vlastne ten režisér a hovorí, že nie, že to dostal ako fakt darček od Honzu a oni, že to si musím proste skovať, že a ja, že prosím ťa, veď som ho nedostal naozaj. Vieš, že ja som nebol v tej peťke, takže jasné, že v ňom nepôjdem teraz do obchodu, takže ale mal som ho v skrini, nevyťahol som ho proste nikdy a vyťahol som až včera prvýkrát mal som live stream, vlastne potom vypadnutí, tak som si ho dal na seba len tak akože, že ho teda naozaj mám doma. A jaký to byly pocity se vidět v té televizi, jak se loučíš s těmi lidmi, s kterými jsi tam měl hezký vztah? Bolo to krásne, mne sa veľmi páčilo to, čo akože takto, no, je to strašne intenzívne to natáčanie, je to každý deň, takže tebe sa to už zlieva, čo kdo, s kým, kde, ako bolo. Takže úplne som si to nepamätal. Pamätal som si, že sme si na konci zaspievali tú moju Hanku Zagorovú, takže to som vedel, ale vlastne som úplne nevedel, čo rozprávali o mne v tých spovedelniciach, takže pre mňa to bolo veľmi krásne vidieť, že naozaj akože, lebo ja som to tak cítil, že sa fakt máme radi a mňa veľmi potešilo, teraz nechcem, že tie slzy, ale to, že proste o mne tak pekne hovorili, že to bolo naozaj reálne, že naozaj sme boli priatelia a vlastne musím povedať, že vlastne s tými, ktorí tam aj sú, naozaj doteraz máme ten vzťah, že sa stretávame s niektorými menej, niektorými viac, ale vlastne sme v tom kontakte a za mňa je to proste skvelé, takže ja som z toho strašne rád. Já vím, že tam Kuba strašně plakal a že ti tam něco říkal jako sorry, prostě neměl jsi to tam dávat zpátky.
Áno, no, bolo to, proste, ja som chcel mať na tom jadře 50 stupňov a keď som vlastne pichol ten posledný ten teplomét, tam bolo 49, tak si viem, že tak tá minúta ma snáď už nezabije, no ale vlastne tá Samantha tam mala ešte trošičku menej nakoniec, takže vlastne preto to vyhralo, že mala to mäso proste krehčí. Inak teraz som pozeral Ostrý žes Jana Punčocha, kde hovoril, že vlastne by to mal mať 53, takže podľa mňa som mal dobrý ten Wellington. Ale samozrejme, že tá Samantha ho mala lepší, lebo ho nemala ho tak zatiahnutý, proste bol menej urobený, čo vlastne pri tom hovedzom mese je žiadané. A ten Kubo vlastne, áno, myslím, že sa mu to ťažko hovorilo, lebo on mi celý čas hovoril, že ma proste na tom chrabate donesie do toho čierneho rondonu. On proste, my sme si fakt strašne sadli, sme boli a sme naozaj veľmi dobrí kamaráti a proste to bolo takto naprvo. Ja si doteraz pamätám, ako sme ešte len úplne, že tam išli a vlastne tam, keď ideš, tak sme ešte boli tak rozdelení v takých skupinách a boli sme proste za takými paravánmi, že aby sme sa vôbec nerozprávali, oni vlastne chceli, aby vlastne všetky tie emócie, že sa zoznamuješ, bolo až tam a on tam proste sedel oproti mne za tým paravánom a už to bolo také dlhé, tak občas tak vykúkal, tak sme sa tak akože na sebe smiali a bol fakt, že vtipný a ono to proste takto hneď prišlo na tú prvú, že sme zostali kamaráti hneď zo začiatku a som rád, že to vlastne zostalo nielen tam, akože do toho 13. kola, ale aj po tej show, že to je teraz ešte stále. Co se ti jako honilo hlavou, když jsi šel naposledy tou chodbou? Musím povedať, teraz pri všetkej skromnosti, ale teda ja som bol na seba pyšný a hrdý, lebo keď som išiel do tej show, tak som si povedal, že ja som nevedel, že koľko tam bude profesionálov, koľko amatérov, ale už keď sme vlastne varili na začiatku, tak hovorím si, že a ja som vlastne bol práve v tej kuchyni pri tom prvom kole, pri tom signature dish, len o profesionálnymi kuchármi a s Aničkou. Takže si viem, že ty kokos, keď som videl, jak oni varia, a proste si viem, že Paťo, že tak toto akože keď tu vydržíš aspoň 2-3 kola, že tak to bude brutálny úspech. Takže za mňa, že som tam bol proste 13 dielov, že som sa skončil 6. najlepší, tak si viem, že Paťo, že fakt si dobrý, že fakt to asi vieš, že jasne, že mi museli pomáhať aj, ja nehovorím, ale proste ja som bol na seba proste pyšný, že keď sa pozriem na seba, ako som pre tou show, proste, že kde som bol, ako som varil a že som fakt radšej piekol, ako varil. A potom aj strašne potešil, keď ten Honza mi vlastne povedal, že som dotiahol tie předkrmy a hlaváky vlastne na tie dezerty, tak ma to strašne potešilo, že to tak vníma, vidí a takže ja som bol fakt na seba pyšný a plus som si hovoril, že si konečne chvíľku musím oddychnúť od toho všetkého, ale bol som rád a samozrejme bolo trošku vybolstvo to, že tam vlastne s nimi už nebudem. Ja som taký proste strašne na tie city taký empatický a citlivý a že mne vlastne viacej chýbalo to, že tí ľudia ako možno to celé, ale proste tešil som sa samozrejme aj domov už, takže... A kdo byl první, komu si zavolal nebo napsal? Ja som nevolal, nepísal vôbec nikomu, ja som si zapol mobil. My sme vlastne nemali vôbec mobily počas tej show, takže vlastne to bolo asi po 4 týždňoch, alebo koľko to bolo týždňov. A zavolali mi taxík, ja som si sadol do toho taxíku, zabol som si mobil a mne tam začalo strašne veľa vyskakovať a zrazu mi začali písať kamošky, že ma vidia online, takže som sa hneď akože si to vypol, že proste som nechcel ako keby reagovať a ani vlastne priateľovi som mi povedal, že idem domov, len som proste zrazu prišiel domov, začal som otvárať dvere a on proste bol strašne v šoku, lebo ma tam nečakal. Vravel mi, že vlastne v ten deň práve volali produkcia, že keby som vo finále, že či vedia, teda, že či vie zariadiť, aby zavolal rodinu, kamarátov, že keby niekto chcel prísť na to finále, takže on si hovoril, že mi hovoril vtedy, že som si nemyslel, že dneska vypadneš, lebo keď mi volali, že ale však oni volali iste všetkým, že to je proste náhoda. A potom až na druhý deň nemohol som spať, mal som úplne tie emócie, proste to tak s tebou lámalo a tak. A potom už na druhý deň som sa potom ozval kamoškám, napísal som do práce, že či by nevadilo, že ešte neprídem. A ten deň som si urobil taký voľný úplne, že išli sme sa proste len tak prejsť
po meste, len tak proste sa prejsť, že som chcel len vidieť proste tú oblohu, tie domy tých ľudí, lebo tam, jak si zavretý, tak proste nemáš tú realitu. A zavolal som potom kamoškám, rodine, bratom, že proste už je to tak. Nehovoril som im, ale že koľko som skončil, nevedeli, že nikto nevedel a proste som to nechal, takže nech uvidia. No, ty si říkal, že jste tam byli zavřený, že jo? Musel to být strašný stres. Znám to sama, že jo? No jasne, poznáš. A ty si ešte bola aj v inej krajine, že my sme našťastie boli tu. Tak. No asi jsme tam měli moře a sluníčko, že jo? Ale já jsem třeba upřímně nemohla vůbec spát. Jak si to měl ty se spaním? Vieš čo, ja všeobecne zaspím hoci kde, hoci kedy, hoci ako. Takže ja nemám vôbec s týmito vecami problém. Ale áno, zo začiatku to bolo trošku divné, lebo proste spíš v miestnosti so 7 cudzými ľuďmi. Takže ale vybral som si, našťastie sa nikto nebil, ale vybral som si miesto na boku, aby som mal iba po jednej strane človeka. Yeah. Že nechcel som spať v strede, aby som mal aj z jednej, aj z druhej, ale aby som mal z jednej strany nikoho, proste, že keď už tak sa otočím na tú jednu stranu, som išiel na to takto. A teda to vlastne celé štúdio je postavené v nejakom takej hale a ono to nemalo strop, že vôbec to nemalo vlastne, takže ty si lahol a ty si vlastne videl tú halu. Že oni vlastne boli postavené len kulisy steny, takže to bolo také, že si viem, že fíha, že proste, že to ti tam trošku akože chýbalo, hej, že si tam, že tam len tie halogény, proste tie veľké svetla všade, tá klíma, to topenie a tak, ale potom akože ja som zaspal a už potom už som bol v pohode. Až na to, dokedy tam prestal pískať ten Andrej v tej kúpeľni ráno. Jo, to jsem se právě chtěla zeptat. To vím, že on tam vlastně se i s někým hrozně zhádal. S Ave, že jo, to byla. No, to si pamatuju, jak on šel a pískal si brzy ráno, ne. Tak to ono, akože, lebo ľudia písali tedy v tých komentároch, že proste, že prečo by sa nemohol umývať. Jasné, že nech sa umýva, každý sa umývame. Len my sme fakt, že spali. To bolo, že my sme reálne akože spali a tie zo začiatku ešte, to bolo strašne dlhé. To určite poznáš aj ty, že keď vás, teda neviem, kde si sa až dostala, ale že zo začiatku, jak je vás veľa, tak to kým všetci pôjdu do tých spovedelníc, kým vás naličia všetko, to strašne dlhá trvá ten deň. No teraz už keď sme tam boli 6, tak to podľa mňa sme končili možno aj o 8, o 9, ale vtedy sme podľa mňa končili aj o 2 ráno. Takže ty si vlastne bol strašne unavený, chcel si spať a teraz zrazu a tým, že tam nebol ten strop a to, že tá kúpeľňa bola presne medzi izbami a tá voda padala na ten plastový, ten sprchový kút, to bolo strašne počuť. Takže jasné, že nám to vadilo, že proste, že keby aspoň počkal, že keď sa zobudíme. Lebo zase to bolo, akože tam, keď sme sa zobudili, tak dievčatá sa išli líčiť, išli sa do spovedelníc, boli raňajky, takže ty si mal ten čas na tú sprchu. Počkej, ale to mi chceš říct teď, jo. Že když jsi šel třeba na záchod a někdo měl třeba průjem, nebo prďákoval. Takto, na záchode jedine boli stropy. Jo, to je na jediných záchodoch to bolo zastropované, ale inak nikde. Jo. Ale áno, bolo počuť všetko, také vieš, to sú, proste to bolo postavené, to nebol dom, to bolo jakého papendekla postavené, takže no, bolo to také proste, ale takto, ja vôbec nemám s týmto, ja som z dediny, my ako deti sme chodili furt na chaty, kakali sme v kadibúdkach, takže za mňa sú to veci, ktoré proste akože ja prežijem a nemal som s tým problém, ale myslím, že tí dievčatá to museli podľa mňa znášať ťažko, že vieš, že zrazu to aj vlastne, ak si pamätáš, tá Ave, keď mala tie krče, tak to bolo presne z tohto, že ju bolelo vlastne to brucho, lebo to proste, ty sa tam nevieš tak uvoľniť, vieš, že ty, ešte keď nás je tam aj proste zo začiatku bolo 16, to je proste strašne veľa ľudí. To je, vieš, že to, a v jednej miestnosti teraz 5 záchodov na 16 ľudí, aj teraz a keď je to ale nepríjemné v práci, keď vieš, že niekto ide po tebe na vecko a nie ešte tam tí cudzí ľudia, vieš, že lebo ich je nás tam len 5, tých vecí tam bolo len 5, tak bolo to také proste nepríjemné, ale tak proste no, sme si museli na to zvyknúť. No. Je to reality show, sociálna hra, takže to k tomu patrí. A jaký byl ten tlak v kuchyni? Obrovský. Za mňa to bolo obrovské. Ja teda fakt, keď sme tam prišli, ja som mal obrovské šťastie, že som bol ten kapitán a vybral som si skvelý tím, ktorý ma fakt podržal. Ave, Kubo, Petia, Patrik, ktorí boli vlastne profesionálni kuchári. Tadeáš, tak vlastne oni
mne, Anička a Martina, vlastne my sme boli tá prvá 8, fakt akože radili, že proste ťa akože viedli, že ja som tiež nevedel, ako to tam chodí a teraz vlastne ja som mal zo začiatku, ja som teda účetní, takže ja som si tie objednávky začal písať na papier. A Honza prišiel za mnou, že to, lebo on vlastne ti nadiktoval tú objednávku a zobral to preč. No. Tak ja som si to napísal, že si nezapamätám, nie? Že proste teraz neviem koľko stolov a on, že to proste vôbec, takže potom sme si to písali na ruku a ja sa ich pýtam, že proste to v práci máte, takže vám niekto zobere bon a oni, že nie, že ty ho tam máš, akože. Takže to bolo také proste zase do toho. Ale akože on nám potom povedal, že to je naša chyba, že mohol som sa ísť kľudne pozrieť na ten bon, ale tak bolo to také proste, vieš, no. Takže toto bol za mňa veľký tlak, že vlastne si máš zapamätať tie objednávky, ktoré proste, teraz tie jedlá počuješ prvýkrát v živote, vieš, že alebo teraz, ja neviem, hneď druhé kolo boli žízky a vlastne to bolo 6 žízkov. Vieš, že ty si akože tebe sa to proste strašne miešalo. No, takže ten tlak bol určite obrovský a tá zodpovednosť, že ty ako amatér prvýkrát stojíš v profesionálnej kuchyni, si zodpovedný za to, aby nás 8 zostalo, vydalo ten stôl a nikto neodišiel, bol obrovský. Takže potom, keď už Kačka sa vzdala toho kapitánstva a zobral to aj mne, tak som si na druhej strane povedal, že trošku to tak z teba opadne, že dobre, teraz idem variť, ukážem, čo je vo mne a proste buď ten tým si povie, že dobre, vieš to, zostaneš alebo nie a budú ťa eliminovať. Takže určite. Potom to, keď tam chodili tí celebrity alebo proste tí známi ľudia, tak to tiež bolo pre teba také, že poznáš tých ľudí, nechceš ich sklamať. Takže tie tlaky, akože nechceš Honzu hlavne sklamať. Punčocháže a vlastne celý ten tím. A potom zase, keď si bol kuchár, tak si nechcel sklamať toho tvojho kapitána. Jasne, takže bolo to také proste, že si sa snažil urobiť všetko, aby to bolo na 100%. Ty jsi na první pohled úplný sluníčko, ale musím se tě zeptat, jestli jsi tam třeba nezažil nějakou situaci, kdy jsi myslel, že to fakt už nedáš. Vieš čo, musím povedať, že a myslím, že to bolo na mne aj vidno teraz v tom poslednom dieli, tá druhá výzva, keď sme varili podľa toho Honzu, že ja som tam fakt veľa vecí necítil. Ja proste a ten stres a to všetko proste som sa snažil a teraz z jedného taniera sme jedli 4, takže ani ti neostalo, že veľa, takže si mal a proste a vtedy úplne ja som bol zúfalý. Musím povedať, že vtedy si mám, že ty kokos, že čo mám proste robiť? Kubo strašne chcel, aby som robil to, čo on, ale ja si hovorím, že proste nebude to spravodlivé, že keď budem teraz akože, že myslím si, že mi pomáhal v tej show dosť a že teraz proste robiť to, že teraz urobím presne tie kroky, ktoré urobil Kubo, si hovorím, že proste nebudem to robiť, že budem to robiť podľa seba, tak ako som to ja asi cítil, čo som si myslel. Takže som to vlastne tak ako keby robil. A tedy som bol už taký akože taký trošku zúfalý z toho. A potom ešte predtým bol ten moment, keď som stál na tom koberci s tým Peťom, kedy vlastne Peťa je za mňa jeden z najlepších kuchárov, ktorý bol v Hell's Kitchen. A vtedy si hovorím, že no Paťo, to proste ideš. Že to proste, akože určite pôjdeš domov, lebo to proste ani takého kuchára určite on nevyhodí. A bolo mi to hlavne, ja viem, že som tam strašne brečal, ale mne to bolo strašne ľúto, že vlastne ja som nič neurobil zle. Len proste som bol amatér jediný medzi profesionálmi, takže proste zákon padajúceho. Vieme, čo proste bolo, že Paťo si proste amatér, si najslabší, čo určite medzi perfektmi áno. Tak mi to bolo trošku tak ľúto, že vlastne idem do tej eliminácie práve z tohto dôvodu. Tak to boli také dva momenty, ktoré mám tak vpísané v pamäti. No to právě mě docela zajímá, jestli se necítil občas jako takovej, jak to říct, jo, jsou tam třeba, já nevím, Kuba, ten zástupce šéf kuchaře a že jo, taky dělá v kuchyni a tak. Co vím, tak třeba Kačka, že jo, ta nedělá taky v kuchyni jako ty. Tak jestli jsi se necítil v tomhle jako v nevýhodě, že jo, když jako nejseš ten profesionál. No ja neviem, lebo zase, keď si zoberieš, že ten úplne tie prvé signature diše vyhrali amatéri, že vlastne ja a Kačka, že boli sme, proste sme ako keby prevarili nejak proste tých profesionálov, čo mi neprišlo divné, teda, čo by som určite nepovedal, ale za mňa super. Ale proste myslím si, že super to bolo
bolo vidno a myslím, že to aj na Kačke je strašne vidno a dúfam, že aj trošku na mne, že sme sa fakt ako keby posúvali tým kolom, že vlastne sme sa uisťovali, že proste sme sa učili, to bolo, že ty si sa to učil za pochodu. Určite to je nevýhoda, lebo napríklad tí profesionáli varia, ja neviem, 10 rokov v profesionálnej kuchyni každý deň, tak to je úplne niečo iné. To je, keby ja teraz zoberiem niekoho a poviem mu, že túto začne robiť mzdy, keď ja to viem z hlavy, lebo to proste robím niekoľko rokov, čo akože chápem, že pre neho to tiež bude ťažké, ale keď sa to začne učiť, tak to vlastne zvládne a tuto to bolo vlastne o tom. Takže bolo to určite ťažké, ale snažil som sa proste fakt dať zo seba všetko, že vedel som, že ten moment už nikdy nepríde, že už sa to nikdy nebude opakovať, že toto je jedinečná šanca a strašne som sa tešil potom už, keď neskôr boli tie kola, kde boli kysnuté veci, ja si viem, že ježiš, že toto je niečo, čo mám rád a mi to proste vyšlo na prvú, takže to ma strašne potešilo, chalani ma za to chválili a bolo to proste milé, že som vedel si viem, že ježiš, že super, že proste, že zase toto je niečo, čo si myslím, že viem, že mi to ide, tak to ma tešilo. Ty si vlastně nevěděl ten sír, nebo co to bylo, viď? Jak se tam tenkrát ochutnávalo, jak zavázané ty oči. Ty si nepoznal. Nivu od Aidama, presne. Jo, hej, áno, vieš, lebo ja som tú nivu zjedol a ja som potom sa snažil ešte v tom patře to hľadať. Že či mi nezostalo, lebo a ja som cítil, že to je proste také proste drolivé, ale ja nejem moc syry a mne vôbec nenapadali názvy. Že to nebolo, že teraz som nevedel, že to je akože, a ja si viem, že ja neviem, tak asi to je Aida proste, vieš. To bych poznala asi i ja. Asi áno, ale ten stres a proste to všetko. Ja viem, no. Asi hovorím, že ježiš, Paťa, ty si taký sprostý. Ale bolo to, áno, no, bolo to také proste. Jsem měla přinést sem, jako za kousnutí. Ale ja som na to potom, inak ja si rád zo seba robím srandu, ja som potom na to natočil aj takú paródiu, také video na siete a celkom sa to chytilo, ľudia sa smiali na tom, tak som rád, akože je to proste ten stres a aj fakt je ten chuťový test, ale veľmi ťažko, no to je fakt strašne ťažké, keď máš tie oči zatvorené ale tak akože no mohol som to spoznať, no ale tak. Já jsem dávala otázky na Instagram, na můj profil Šuby se Šárkou, kde jsem vyzvala všechny své fanoušky, ať se třeba na něco zeptají. A tam hodně padalo, jak jsi se rozuměl se Samantou. Takto, my máme inak so Samantou spoločných kamarátov, čo som ja teda zistila až potom. A teda ja som Samantu nepoznal, ja som vedel, že teda bola teda v Survivor. A za mňa je to proste, ona je proste špecifická, je to taký typ človeka, ktorý proste podľa mňa má rád tú drámu, má rád proste tú pozornosť a nebojí sa povedať tie veci proste na rovinu, že ja som možno skôr taký diplomatickejší, ona je proste taká, že proste ti to poviem tak, jak to je. A každý sme iný, každý sme proste špecifický, ale čo sa jej musí uznať, že proste naozaj ten Wellington mal lepší a nemyslím si, že by Honza proste dal len tak niekomu čierny rondon, takže určite si ten čierny rondon zaslúžila a ja teda moc nečítam komentáre, ale teda tieto som si posledne čítal a mne sa proste nepáči, keď tí ľudia ako keby tak strašne nadávajú na tých ľudí, že mne to príde proste, že proste povedať na niekoho, že je alebo že proste to mi príde také, že akože môžem si to možno myslieť, ale proste úplne asi takto, že verejne sa vyjadrovať, že to mi napríklad príde ľúto. Trošku. Ja to zase chápem, že tí ľudia to tak vnímajú, lebo vidia ten diel, lenže tam treba povedať, že to je akože z 24 hodín zostrihané na hodinu, takže tak ono to je proste strašne, ako keby oni môžu tam dať čokoľvek. Ty v tej spovedelnici toho povieš strašne veľa, takže vedia si proste tam vystrihnúť, čo treba, ale je proste taká. Ja zase musím povedať, že občas si napíšeme teraz vlastne aj po show, akože nie je to nejaký aktívny kontakt, ale občas proste si napíšeme, ona tiež pečie tu v Prahe v nejakej pekárni, takže máme vlastne spoločné aj to hobby, ale proste niekým si rozumieš viac, niekým menej, nehovorím, že si s ňou nerozumiem, ale tak akože asi s Kubom pôjdem na to pivo viackrát. Ale tak dalo by se říct, že Samantha je víceméně fajn holka, jenom ví, jak se dělá show.
Áno, ja si myslím, že presne ona je ten typ do reality show, že do akejkoľvek reality show, že ona je presne, alebo ako Andrej. Presne, že to sú ľudia podľa mňa, ktorí sú vhodní a urobia tam tú show, preto možno tí, ktorí robia ten casting, ho robia asi nejak zámerne, že vyberú aj samozrejme takých, vyberú aj tučného, aj chudého, aj pekného, aj škaredého, aj starého, aj mladého, aj proste takého, ktorí vedia, že tam proste zarípe do tých ľudí a ona proste je taká a proste za mňa je to zase to robí show a robí to sledovanosť a myslím si, že ľudia to majú radi, ľudia to proste radi okomentujú a za mňa je to proste, je to fajn, že sú tam aj takí ľudia. A Andrej, ten je jaký? No ja musím povedať, že Andrej po show sme sa párkrát stretli na tých nejakých spoločných akciách a tam bol úplne v pohode. A to ešte chcem povedať, že vlastne aj v tej show a aj po tej show Andrej aj Samantha vôbec na mňa neboli nejaký zlí. Takže ja vlastne nemôžem povedať na nich nič krivé, pretože na mňa nikdy nič ako keby nezaznelo z ich úst a oni si skôr zobrali niekoho iného na paškal, nie mňa. Takže a Andrej je za mňa tiež akože on bol proste za mňa v pohode, že my keď sme sa stretli vonku, tak bol úplne, že v pohode chalan. Že možno, že tiež mal nejakú proste rolu, alebo proste bol taký, že tiež rád povedal tie veci a hlavne bol proste v tom ženskom kolektíve, že a ja asi aj tým, že aký som, tak ja si vlastne s tými ženami proste rozumiem. Čiže ja akože asi keby som tam, tak ja vlastne to tak možno nevnímam, ale neviem. Nebol som s nimi v tom týme, takže ťažko sa mi to hodnotí. A zase ja som bol v týme, kde nás bolo 5 chalanov, takže to bolo trošku iné. Jasně. No musím říct, že ty mi dostal hned do povědomí i tím, jak se sdílel ten smutný příběh. Tobě zemřela maminka v 51 letech. Áno. Kolik ti bylo? 12. Mal som 12 rokov a dúfam, že nebudem plakať, ale zobral som si servitku. Bolo to... ja teda mám starších bratov o 10 a 8 rokov a vlastne som mal 12, čiže oni mali už 20 a 22, oni pracovali už a vlastne mňa mali naši v takom vyššom veku, že môj otec mal 50, keď som sa ja narodil a mama mala 39 a bolo to, ja som bol taký ich cecok, alebo teda moje mami, alebo neviem, jak sa to povie tu v Česku, ale my sme fakt mali taký, a ona inak teraz akože keď sa aj stretnem, že so susedami našimi, tak oni vlastne hovoria, že Paťo, že ty si nové, že ty si jak tá mama, že ona bola presne takáto, že presne taká proste, že rozdávala tú radosť a bolo jej všade veľa a bola proste usmievavá, bola pozitívne naladená, bola vtipná a myslím si, že sa to tak ako keby do mňa nejak vtelilo. A bolo to pre mňa strašne ťažké, musím povedať, že ako dieťa stratiť ako keby, že tú mamu, lebo to proste je to proste ťažké, však to vieme, že teraz bolo to fakt pre mňa ťažké, hlavne ešte sme boli vlastne spolu v tej izbe, takže, ale mám to stále ako keby v pamäti, musím povedať, že mám to stále tak v sebe, že ma to strašne proste si na to často spomeniem ale ja spomínam na to detstvo ako keby dovtedy s takou láskou. My sme vlastne žili tak skromne, že nemali sme nejak že extrémne veľa peniazy, ale vlastne ona urobila všetko preto, aby som sa mal dobre, že ja si pamätám, ako mi kúpila počítač na Ježiška, že proste aj z tých málo peniazí, čo bolo, tak sa proste snažila. No a môj otec bol taký proste, on úplne bol taký proste aj tým, že bol starší, už to bolo také iné a vlastne on zomrel potom tiež už keď som bol na vysokej škole, takže to už bolo proste také, že už si mal viacej rozumu, ale proste vieš, keď máš 12 a prídeš proste o tú mamu, tak je to proste také ťažké, no. Ale mám super bratov, ktorý vlastne mal super okolitú rodinu, kamarátov a vlastne vždy, keď mňa strašne radí mali maminky mojich spolužiakov a oni strašne chceli, aby som k ním chodieval a oni boli také moje mami, že vždy proste boli so mnou strašne radi a že aby sme si niečo napiekli proste doma a tak, takže tie spomienky mám pekné a len škoda, že to proste nemôže zažívať toto celé. Ja si myslím, že a dneska mi písala jedna známa, že keď to celé videla, že si čítala tie komentáre, ako ľudia krásne reagujú na mňa, že by tá mama bola na mňa hrdá a myslím si, že to je
že by fakt bola. A tak to ma strašne mrzí, že nemôže to vidieť. Lebo ona bola taká, že ona tak vo mne verila a ja som sa aj dobre učil, že moji bratia akože sa moc dobre neučili. Ja som bol taký proste iný v tomto doma, že som sa ako keby bol taký proste iný a ona bola, myslím, že na mňa hrdá už vtedy, tak myslím, že by bola rada, keby to celé videla, ale tak určite to vidí, že sa na to pozerá a myslím si, že je taký môj strážny aniel, že ja na to proste strašne verím, na takéto veci a myslím si, že stojí pri mňa, že veľa vecí, keď sa mi aj darí, je to práve kvôli tomuto. Je pravda, že vy Slováci jste v tomhle směru hodně věřící, že jo? Ako ja nie som úplne až tak veriaci, ale verím vlastne v to, že asi niečo existuje medzi tým, ale áno. Ty si tady říkal o tom, že jsi byl mámin cecek. To se říká po slovensky, u nás se tomu říká mamánek. Aha, áno, tak mamánek som bol, presne. Pamatuješ si třeba na nějaký krásný okamžik s maminkou? No ja si pamätám veľa vecí akože z toho detstva. My máme takú veľkú rodinu v Senci, to je vlastne pri Bratislave. Moja mama robila na družstve a si pamätám, že ako sme tam išli ako deti autobusom z toho Trenčína, ja som z Trenčína, a niesli sme proste zabitú svinu. Prasa, vepšo, zabité malé prasa, lebo tam bola taká oslava a my sme to niesli v autobuse proste tam, aby sa to upieklo a doteraz si na to proste spomínam. Spomínam si na veľa vecí, že ona fakt akože bola taká, že sa snažila pre mňa robiť proste veľa, že keď som niečo chcel, tak som to proste mal. Možno, že som si to vtedy nevážil, ale teraz to tak inak vnímam. A mňa proste teraz strašne mrzí, že keď idem napríklad tou tramvají alebo tým metrom a vidím tie deti, že keď im zavolá mama a oni proste sú takí v tom telefóne, že ježiš, mami, dobrá, tak. A si hovorím, že ježiš, čo by som za to dal, keby mne tá mama mohla zavolať a že by som len tak povedal, že ako sa mám a tak. Ale to mám vždy tak na jazyku, ale si viem, že nebudem sa do toho starať, že proste to tí mladí už dneska je to úplne iné, ako to bolo kedysi. Ale tie spomienky mám krásne, my sme mali proste, akože nikdy sme nechodili na nejaké veľké dovolenky, ale proste to detstvo bolo pekné, ona vlastne robila na tom družstve, pamätám si, ako som chodil za ňou, ona robila na vratnici a ako som s ňou išiel, tam sa dojili kravy, zobrala taký hrnček a z tej veľkej, neviem, jak sa to volalo, sme naberali to čerstvo nadojené mlieko a sme to proste spolu pili. Pamätám si, ako bola raz búrka a vlastne tým, že tí bratia boli staršie, chodili do práce, otec tiež a ja keď som bol malý, tak vlastne mňa nemal kto strážiť, tak ja som chodil s ňou vlastne do práce niekedy na to družstvo a si pamätám, jak bola raz taká búrka, staršie veľké hromy, blesky, ja som bol skovaný pod stolom a ona ma tam tak mojkala, že aby som sa nebal. Fakt si toto, také má momenty proste záblesky, že si to pamätám a my sme sa mali proste strašne radi, takže tie spomenky mám krásne. 12 let, to si myslím, že je pro každé dítě takový nejcitlivější období. Tak si akorát v puberte, akorát sa nejak vyvíjaš, smeruješ. Je to tak. A to napríklad aj s tou mojou orientáciou, že vlastne som to nemal komu úplne povedať, lebo tí chlapi sú takí iní v tomto. Takže že tá mama by to určite lepšie pochopila. To si ešte nevedela, ne? Ve 12 si to jasné. Už ako tušil? No asi áno, asi to bolo vidno a to počuješ asi aj na tom hlase a na tých pohyboch, že úplne to, aj som sa viacej kamošil možno s dievčatami a tak, že možno, že to akože tušila, nejak sa ešte vtedy asi o tom úplne to neriešiš a tak. Takže, ale akože áno, že v tých 12 je to také proste také aj proste to, že som sa akože dobre učil, že vlastne som nemal úplne, že by som s ňou mohol zdieľať tie úspechy a že som sa dostal na tú školu, potom na tú vysokú školu a to proste, že moji bratia ako keby sa učili na učňovke, ale sú strašne šikovní a zlatí, ale že proste, že som tak ako keby aj oni naši robili na tom družstve, že vlastne nemali nejak školy a že zrazu ja som mal, tak myslím si, že by to bolo pre ňu také akože také fajn. No proste to je asi život. Proste sa to tak stalo a jak sa hovorí, že vlastne že vlastne vieš ako keby to nejak prebolieť,
ten smútok a to všetko, ale proste tie spomienky nevieš zahodiť nikdy na to, akože nezabudneš. Takže ja často na to spomínam, vždy keď som doma, tak idem proste na ten cintorín zapaliť sviečku a ja sa tam, že niekoľko proste desiatok minút s nimi rozprávam s našimi a hovorím, že čo je nové a tak a spomínam na to rád. A s bratmi tiež proste radi na to spomíname. A teším sa strašne teraz na tie Vianoce. A vlastne pre mňa bolo hlavne to ťažké, že ona vlastne zomrela v decembri, teraz v prosinci. A bolo to vlastne pred Vianocami. A to boli vlastne prvé Vianoce, keď som nič nedostal. Takže pre mňa to bolo strašne také, respektíve nič, akože dostal som nejakú maličkosť, ale že vlastne vieš, že proste zrazu tam boli úplne iné veci a starosti, nie proste tu nejaký Paťo a nejaký Ježišek. Ale ako pre mňa, ako pre dieťa, to bol taká rana a to si napríklad doteraz pamätám, že to bolo také pre mňa smutné a proste to, že tam vlastne nebola s nami pri tom stole vianočnom, že to bolo proste 20 dní pred Vianocami, takže bolo to také proste také ťažké. Ale hovorím, je to proste život a musíme to brať už tak, ako to je. Asi ma to tak aj scelilo a proste som asi aj skôr tak vyspel. Začal som sa starať proste sám o seba, začal som chodiť na brigády, aby som mal peniaze a tak asi mi to niečo zase dalo do toho života. Já před tebou musím smeknout klobouk, protože jako přijít v tolika letech o maminku ještě takhle před Vánoci, což jsem já osobně nevěděla, tak to muselo být pro tebe strašný a myslím si, že maminka i tatínek musí být na tebe strašně hrdý. Ďakujem. A nejenom oni. Jako, víš, jako když se něco takového stane, tak to může třeba tím člověkem zacnouvat, že já nevím, začne pít, potom dělat takovéhle věci, kriminální věci nebo tak. A naopak tebe to fakt zocelilo a ešte to posunulo. Ja som mal okolo seba veľmi dobrých ľudí a mám. A ich som mal vtedy aj moje učiteľky v škole boli proste strašne zlaté. Tí spolužiaci boli proste, ako som už hovoril, že tie maminky tých spolužiakov, tí rodičia ma tak ako keby brávali k sebe a bolo to také proste pekné. Pekné, úplne to nebolo pekné, ale od nich to bolo pekné, že asi tak rýchlejšie na to nemyslíš a tak. Ale hovorím, že mám tie záblesky, pamätám si tie veci, pamätám si, keď zomrela, ja si to fakt, že celé pamätám, lebo sme spali vedľa seba vtedy, takže mám to úplne, že tak akože pred očami, ale tak takže vlastne je to život. Tak. Promiň, som ti to skočila, takže v podstate tvoja maminka zemřela vedľa tebe. Áno. My sme, vlastne môj otec spával v obývačke, ja som s mamou spával v spálni a spolu sme vedľa seba spali a ja si teraz akože pamätám, v Trenčine otvorili taký jeden, nebudem menovať, ale obchod, to bolo vlastne vtedy, to bolo v roku 2004 a vtedy sa vlastne začali otvárať tie supermarkety. A my sme boli z dediny a my sme nemali auta, ale pamätám si, že hovorila vlastne, to bolo vlastne na konci mesiaca, že vlastne príde výplata a že pôjdeme potom akože nakúpiť do toho obchodu. Takže to si fakt pamätám, že sme sa o tom ešte v tú noc alebo ten večer bavili. A ona ešte si vtedy podávala los, alebo neviem, Keno, alebo ako sa to volalo, nie Jackpot, ale neviem už, ak sa to volalo. A ona si to každý deň a si pamätám, jak s tým to ešte bolo také s tými lístkami, že si to kroškovala a vlastne s tým prišla, akože ona vždy to dopozerala v telke, to chodilo po správach. Takže si akože si to tam akože tak fakt si to pamätám, proste si to tam tak položila a proste sme sa bavili o tom a proste zaspala a už sa proste nezobudila. A nikomu nepovedala, ona mala inak akože aj vraj cukrovku, ale my sme o tom vôbec nevedeli, že ona bola taká proste, že ona z tie veci, ona nás nechcela, aby sme sa nejak trápili a tak, takže to boli také proste veci, že si to nechoval pre seba, no a sa to potom dozvedel neskôr, ale teda áno, takže asi to tak malo byť a ja som rád, že sa to stalo takto, že sa netrápila. Teď nevím, jestli to nebude úplně jako moc osobní, ale chtěla bych se zeptat, jaká byla příčina úmrtí tvé maminky? Ona zomrela, myslím, že na infarkt alebo mozgovú príhodu. Takže že niečo takéto a môj otec inak tiež.
A my máme všetci v rodine vysoký tlak, alebo teda vyšší tlak, to je dedičné. A asi by som mohol aj menej jesť, aby to tak nebolo, ale teda takže treba si proste na tie veci dávať pozor, nepodceňovať to. A myslím si, že ani nebral lieky, takže vlastne ono to proste tak nejak vyústilo a tiež rada papala. Takže a plus vlastne aj môj otec akože občas si dal do nôžky aj do druhej nôžky, takže asi to nebolo úplne ľahké pre ňu a už to tak proste asi to tak... Len škoda, že to bolo tak skoro, lebo zase 51 je strašne málo za mňa, že nie až, že to ešte podľa mňa mala veľa pred sebou, ale tak proste, no. Každý máme nějak ten osud bohužel napsaný. Presne tak. Někdo odchází dříve, někdo má to štěstí. Já si myslím, že v dnešní době máš fakt štěstí, když odcházíš v požehnaném věku. Presne tak. To je. No, necháme ten smutek radši být. Děkuju moc, že ses mi tady takhle svěřil s tím. Já jsem měla na krajíčku a si to na mě viděl. Ale snažil som sa to udržať, lebo už som furt plačem, tak... Je to přirozený zase na druhou stranu. Ale áno. Tie spomienky sú krásne. To, keď máme aj nie len na rodičov, ale na starých rodičov a tak je to pekné, že proste tu pre nás boli, žili. Když se teď vrátíme ještě zpátky k té Hell's Kitchen, tak spoustu lidí taky zajímá, jak to máš teď, protože ty jsi tam šel jako mzdový účetní. Ukázal si tam své kvality, tak nezměnil si profesi? Zatiaľ nie. Zatiaľ stále pracujem ako mzdový účetní. Popri tom teda ja brigadujem, pracujem, to bolo aj tam, neviem, že či môžeme povedať úplne meno, v pekárni tu v Prahe. Môžem? Vkus koláči. Je to taký celkom známa pekáreň tu v Prahe. A tam občas teda brigadujem, lebo teda to pečenie ma fakt baví, takže sa tomu venujem, ale naozaj tým môjim snom je, neviem, či to bude proste za mesiac, za 2, za pol roka, za rok, za 2, ale určite raz by som sa chcel fakt živiť tým gastrom. Neviem, či úplne ísť akože niekde do kuchyne, ale skôr mať ako keby niečo svoje. Ja viem si predstaviť, ja tým, že som strašne výrečný a milujem ľudí, takže viem si predstaviť ísť možno do nejakého stánku, mať to tam, ale teda niečo by sme chceli s niekým z Hell's Kitchen plánovať, ale je to úplne, že ešte v takých plienkach, takže nechcem ešte moc o tom hovoriť, ale dúfam, že sa nám to podarí vymyslieť niečo spolu a aby sme proste ľudia mi stále na to píšu, že by chceli niečo ochutnať odo mňa tak a mňa to proste strašne ako keby teší, že vôbec tí ľudia to majú ten záujem, takže určite sa v tom chcem hýbať, pokračovať. Teraz idú dane, takže my máme veľa práce mzdový účetní, takže budeme sa snažiť všetkých upokojovať, že musia veľa platiť, lebo oni si myslia, že budú len dostávať od štátu, ale to tak nefunguje. Takže... Sakra, a já myslela, že tady budu mít dneska protekci. Asi si myslela, že ti pridám, nie? Niečo tam, nejakú nulku vymažem. ale teda, takže to bude také, že a potom som si povedal, že po tých daniach, keď to celé tak ako keby skončí v tej práci a začne jar, že začne vlastne to obdobie, že začnem nad tým tak viacej pracovať. Fakt ako keby som chcel a dúfam, že sa mi to podarí. Já ti budu strašně moc držet palce, Ďakujem. Aby se ti všechno podařilo, aby si byl v životě jenom šťastný a hlavně zdravý. Ďakujem. Myslím si, že tady zaznělo všechno podstatné, ale ještě se tě zeptám na závěr, jestli by si tady ještě nechtěl něco třeba říct na samotný závěr. No, ja strašne veľmi ti ďakujem, že si ma sem pozvala a ďakujem tým divákom, ktorí to sledujú a Showbiz ze Šárkov je výborný, musíte to pozerať. Ja by som len teda sa chcel všetkým poďakovať za tú podporu, za to, čo mi všetci píšu, tie krásne správy, mňa to proste strašne dojíma, strašne ma teší, keď tí ľudia píšu, že ich deti doma plakali a tak, a je to proste pre mňa naozaj strašne veľké. A ja som z toho fakt strašne rád a šťastný a som rád, že tí ľudia ma tak vnímali, lebo ja taký fakt som, že tak ako to vyzeralo v tej telke, ja proste to tak mám, ja som sa tam na nič nehral a som rád, že to tí ľudia tak mali a písali mi ženy, že aj ich muži heteráci plakali a že pre Boha, že to už je, že tento svet ešte má stále nádej proste.
Takže ja by som sa chcel všetkým veľmi pekne poďakovať za tú podporu. Ja si to strašne vážim. Budem sa snažiť vás nesklamať a budem stále tu pre vás na sieťach a dúfam, že čoskoro budete môcť prísť niekde a ochutnať moje jedlo. Moc děkuju. Já taky děkuju. Ta poslední tečka bude dobročinná. Ano. Jak vidíš, tak tady je zlaté prasátko. A já do něho za každého hosta dávám 100 korun. Je to na podporu nějakého vybraného útulku. Jo. Jasné. Tak bych byla moc ráda, kdyby si se mnou udělala tohle Určitě, dobročinné já gesto. ich tu aj někde mám. Já taky? Ano, já mám pod taky. zadkem? Já taky tuto vovačku mám. Já tu hej, tak ty první. Ďakujem veľmi pekne a nech to pomôže, ja milujem zvieratka. To jsem ráda. Máš zvíře doma? Nie, ale chceli by sme. Tak, no vidíš. To je takový děťátko, já mám pejska, takový močím. No, ja by som chcel tiež pejska. My by sme chceli mopstika. No tak si ho Lebo pošlete je k strašne Vánocu. škaredé, ale je to proste strašne milé, jak chrápe. To je jak ja. Áno, to je úplne jak ja. Chrápe, prdí a žere. Čistý. Tak hele, budou Vánoce, tak hurá do toho. No presne, aby tam nejaký pejsek nepobehoval. Tak se měj krásně a bylo to moc a super. ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie ešte raz. A držím palce v Bachelorovi. Děkuju. Politika, zprávy i lifestyle. Objevte podcasty Dataran.